Tí všímavejší ste si určite všimli, že je v triede niečo nové. Lampa na čítanie. Nie. Lampa na mávanie. To znamená, že keď svetlo svieti takto, môžete mávať koľko len chcete. No, tak si to vyskúšajte. Maroško, kľudne, zamávajte si. Áno, teraz. Tak ako Maroško, mávajte. Takto mávajte, mávajte. Svetlo svieti, máva. Výborne. Ale keď odbije 8 hodina, áno, tak už nemávame, ak nechceme poznámku. Už nemá... Už stačí. Tak. Áno? Hlásim sa na poznámku. Aha. Toto svetlo je matúce. Svieti na oranžovo. A ja keď vidím oranžovú, tak idem, keď sa neviem zastaviť. No dobré, ale keď vodič vidí oranžovú, tak musí okamžite zastaviť. No a vidíš, všetci to vnímame inak. No ja tiež chodím na oranžovú. No. Ja vidím oranžovú, šliapnem na plyn. Ja vždy zastavím. Dobre, ale toto nie je semafor, je to lampa s fóliou. Ja vidím semafor. Lampa na mávanie. Ale vyzerá to ako sena. Dobre, dobre, viete čo, rodičia. Maroško, prosím vás, poďte von. Nech idú von. Poďte von. Ja vám to ináč vysvetlím, poďte. No, dobre. Tam sa dostanete do neutrálnej zóny. Deti, držte palce. No. Teraz to znamená čo? Že mávame. A keď urobím toto, tak už nemávame. Červená, nemávam. Nie, nemávate, veď to je, nemávate. Ja neviem už. SOS. Á, rozumeli.